áno, ideš. Doľava, toč. Ale choď. Choď. Ešte, choď, doľava. Tak, doprava, toč. Ne, stop, rovno. Tak, doprava. Plný. Doprava, áno, poď. Doľava, trošku doľava. Doprava, teraz. Plný? Ne. Naspäť? Ne, choď rovno, ale doľava. Tak, doprava na mňa. Dobre, rovno, iba rovno vyrovnaj. Dobre, a cúvaj dozadu. A teraz? Cúvaj. Plný potom? Teraz, toč. Plný, ešte. Stop. Ešte, toč. Dobre, ešte kúto. Stoj. Teraz vyrovna. Tak, choď rovno. Doľava. Tak, dobre. Doľava. Doľava. Ideš, ak stojíme. Doľava. Ešte, choď. No. Doprava. Ne, choď rovno. Teraz, takto, choď. Doprava. Rovno. Ideš. Doľava. Stoj. Kúvni. A doľava. No. Rovno. Stoj. Áno? A keď ti hovorím, že choď, tak choď, ty kokos. Tak ale dobre, však som išiel, snažil som sa, čo ja viem. Môžeš nakývať do kamerky.